Oui, monsieur. No. Pani, nemáte pocit, že je vás trošku priveľa? No. Na vady, keď vás to baví. Hľadám kupcu na práčku Turbotuli 2000. Ištván! Nastia! Čo si to spravila, Nastia? Nie, hlava moja dubová! Ja trážim nekoga, koho čo da kúpi ove najnové BMW. Šta sú ove sad, šta sú najnové. Imam doma 5 komada. Ko će da kupi, neka se javi. Mogu da ih prodajem ovako, ili mogu da ih prodajem kao delove da se seču. Sve je legalno. Užujem. Plani poplah. Nastia, ti čuza jedna. Ja ti kažem ovako, ove BMW kad ti dođe, to ti dođe, ti imaš 3000 euro. To je bilo 1500 maraka, to ti dođe puta 30 komada, to imaš... Je to práčka so zabudovaným 7. zmyslom, zmyslom pre humor. Ja tu jednu mám, tak asi takto to vyzerá. A tento poznáte, stretnú sa dve myši a tá jedna sa pýta druhej, ty chodíš s netopierom. A Moricko hovorí, na čo si kupovala tie tepláky, keď majú dieru? A tento poznáte, stretnú sa dve... A pak a dočeš, môžeš da kúpiš, pa samo to ti dođe 3500 maraka, to imaš 7000 euro, to ti dođe, to ti ne dođe. Hľadám matriku. Chcel by som sa dať premenovať. To debilné meno... Fam, fam. To už ma nebaví. Chcel by som sa volať... Dajme tomu... Rintintin. Áno, to je... Rintintin. Monsieur Rintintin! Hangar! Ah, oui! Ha. Ivan? Ivan! Ivanuška! Vidíš, Ivan? Pícha ťa pripravila! Ups! Hello! Halo! Vítate pri sledovaní vášho obľúbeného... Jak povie window? Olienko. Okienko. Okay. Vítajte pri sledovaní vášho obľúbeného okienko Scottish Forever. Dnes si povieme niečo o tom, ako chovať tak, aby človek spoločnosti nevyzeral ako úplne hovado. Ale najprv zahráme náš obľúbený ľudový Scottish song. Ej, dudy, dudy, koho dudy, moje dudy, tvoje dudy, naše dudy, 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 go, dudy, dudy, yo, dudy, dudy, low, dudy, dudy, so, and dudy, dudy, bo. Dnes si povieme niečo o tom, ako nevyzerať v reštaurácii ako úplné hovedo. Do reštaurácie nikdy nevchádzame takto. Okay, hi everybody. Nevchádzame ani takto. Skúsime nájsť niečo medzi. Ak sme pošli, nasleduje výber table. Ak je všade full, skúsime si prisadnúť. Hej, jo. Stop. To není správne. Vrátime sa do pôvodná poloha. Prepačte, vy máte telefón v té budove oproti. Áno, na vrátnici. Tak je to správne. Je to výhodné. Hneď ako sme sa usadili, skúsime zaujať garsona. Poznáme niekoľko spôsobov. Myslel som jemným kývnutím ruky alebo hlavičky.
Tak je to správne. Je to výhodné. Nasleduje objednávka. Pýtame sa garsona, čo dnes máme výhodné. Pre nás Scottish people není podstatné, koľko jedlo stojí. Ale že sme urobili dobrý biznis a získali sme 90% rabat. Dnes vám ponúkajú papuánsku specialitu McIntoshovo ragu. Pýtate sa, čo je to McIntoshovo ragu? McIntoshovo ragu je pomenované po slávnom dobrodruhovi, badateľovi a cestovateľovi Johnovi McIntoshovi. Na tomto zázname ho vidíte s domorodým papuánskym kmenom Gungko pri príprave ich národného jedla, ktoré pomenovali na jeho počest. McIntoshovo ragu. Na prípravu potrebujete nadrobno nakrajanú cibulu, najemno pomletú koku, ďalej pridáme hrd dobrého kvalitného vína, štipku papuánskeho korenia curare. A ďalej, bohužiaľ, dokumentárny film končí. Nepodarilo sa nám zistiť hlavnú zložku, z ktorej sa McIntoshovo ragu pripravuje. John McIntosh je už 6 rokov nezvestný aj so svojím štábom. Ostali po ňom len dokumentárne materiály, 4 ženy a 17 detí. Vráťme sa naspäť do reštiky. Papuánci píšu, že jelo má mať 400 gramov. Sme svedaví. Na takéto prípady sme nachystaní. Dnes máme naozaj šťastie. Papuánci nešetria. Jedlo má 408 gramov. Sometimes sa stane, že v reštike dojde k konfliktu. Konflikt zásadne riešime skladná hlava. Aj tak sa dá. Není to správne, ale je to výhodné. Ak už nemôžeme, zvyšný fúd balíme do vopred pripravená termotaška. Je to výhodné. Nasleduje najťažší bod programu. Skúsime platiť. V každom prípade zachováme absolútne cool hlavička. Ak zistíme, že výhodné menu vôbec nebolo výhodné, volíme útok. Sorry, myslel som útek. Najlepšie z výhovorka... Just a moment, ja si idem pre svoje dudy. Samozrejme, už sa nevracame. Ďakujeme za pozornosť a tešíme sa na ďalší diel magazínu o etike Scottish Forever. Oops. O koľko? Nie, 10 minút nech mi dá. Ale veď som tu. Áno, berem taxíka, už som tam za 10 minút. Na letisko vás poprosím. Áno, do 10 minút som tam, tak nech ma počká. Šéfe, dneska to asi nepôjde. Ale kam sa podal, na to už nevydrží? Vy ma nepočúvate, šéfe, dneska to asi nepôjde. Povedz mu, nech ma čaká. Prosím? Hovorím vám, že dneska to asi nepôjde, šéfe. A môžem vedieť dôvod? Ja som ešte nikdy nevyhodol žiadneho zákazníka, ani to nemienim urobiť, ale... Dnes to asi nepôjde, šéfe. Nechcete ísť, ja vám môžem pomôcť, idem do mesta. Nechcete ísť do mesta? Nie. Ja by som rád išiel na letisko, keby to šlo. Keby ste mohli naštartovať, zariadiť jednotku a odviezť ma na letisko, to by bolo veľmi fajn. Idem ešte okolo divadla. Nechcete ísť do divadla? Nie, nechcem ísť do divadla, nechcem ísť do mesta, nechcem ísť nikam. Chcem ísť na letisko. Sadol som si do taxíka, alebo kde sedím? A čo do knižnice? Ste z Marsu, alebo z čoho ste? Prosím vás, normálne naštartujte a odvezte ma na letisko. Alebo sa mám vystúpiť? Perry, môžem ťa pekne poprosiť? Ja viem, že to nemáš pracovné náplni, ale mám tu jedného nerváka, potrebuje ísť na letisko. Potom ho skásneme, neboj sa rozdelíme, nebude škodovať, nemôžeme ho hodiť. Díky, kámo, máš to u mňa. O honorári sa porozprávame potom. Roky driny však zanechali stopy. Pali? Jo! Dnes sme u nás privítali pani Helen. Dobrdi. Akcia. Dnes... A vlasy potom leptaním nadržíme na požadovanú dĺžku.
Prestaň! Tak si dávajte o tom v tom momentu pozor, pán moderátor. Prosto. Hipiky. Hotový môj. Nová móda sú hipiky. Máte právo nevypovedať a všetko, čo použijeme proti vám, bude použité proti vám. Tak. Máte právo nevypovedať. Si obžalovaný z verejného, uplacené verejného činiteľa, dobre som povedal. Kula, si obžalovaný. Čo je to na verejné? Si obžalovaný, to nemôžeme nastrihnúť, nemôžeme.